Vážení spoluobčania, svoj príhovor chcem orientovať nie na sľuby, ale na výzvu Poďme voliť. Najprv však trochu štatistiky. Trebišov má približne 17 000 voličov, z ktorých sa volieb zúčastňuje asi polovica. Pri neúčasti druhej polovice voličov a pri volebnej disciplíne určitej komunity z juhu doposiaľ vo všetkých voľbách bol zvolený za primátora kandidát, ktorý si získal ich priazeň. Zamyslíme sa, prečo tú priazeň získal a akým spôsobom. Preto sa, vážení občania, obraciam na vás výzvou Príďte voliť, aby sme nemuseli ďalšie 4 roky zase hovoriť o tom, že v Trebišove, prepáčte za výraz, zdochol pes. Ukážme, že sme zodpovední a že nám naozaj záleží na našom meste. Presvedčíme všetkých nedôverujúcich, že dokážeme svojím pozitívnym prístupom k voľbám a účasťou v nich zastaviť úpadok mesta a vrátiť mu pozície, ktoré mu ako okresnému mestu patria. Dosť bolo nereálnych sľubov a kvetnatých rečí. Z toho sa nikto nenaje. Práca, kultúrne bývanie a primeraná životná úroveň, toto sú kritériá, ktoré sú prioritou pre moje rozhodovanie. Vo svojom volebnom programe nielenže pomenúvam problémy mesta, ale mám aj riešenia na ich odstraňovanie. Na záver mi dovolte zase menšiu štatistiku. Kandidoval som na primátora nášho mesta aj pred 4 rokmi. Spomedzi 14 kandidátov som bol v poradí druhý. Vyhral som v celom Trebišove a so súčasným primátorom som prehral iba na juhu vo volebnom obvode Ivana Krásku. Ja to risknem ako pred 4 rokmi.